Ide video. Že v podstate sa teraz presúvame, tu sme okla. Chcem si zaznamenať jednu pani. Poď nám to. No aký čak, ten tu voláš, čo? Hej, čau. No, jak to máte? Dobre, dokedy ideš do roboty? Alebo to? Nejde, tam môžem ísť vonku, to povieš. Dobre, do potom sa stretneme, čau. Čau.